Ahojte, dnes sa pokúsim spraviť svoj vysnívaný vianočný deň, taký, aký by som chcela zažívať každý rok. Takže poďme si otvoriť môj adventný kalendár Palea. Tu je sedmička a v sedmičke je toto a to je sprchovací gel. Takže tak. A ešte mám Chupa Chups. Chupa Chups som si už otvorila ráno a je tam takáto kyslá žuvačka. Tak to že bude aspoň kúsok dobrá. A teraz vám ukážem, čo si idem oblečím sa bez takúto sivú mikinku. Takéto bordové alebo tmavo modré tričko a takéto svetlé nohavice. 0,1. Takže tak. Tak ja si idem práve urobiť svoju rutinu skincare a tak. Ja si na skincare používam iba od Balea taký ten denný krém. A ešte make-up. A make-up mám iba riasenku a labelo, takže to je v pohode, ale nemôžem zapomínať na to, že si idem robiť vlasy teraz, takže... Tak, vlasy už mám učesané a idem si dať ten skincare. Tak, skincare už mám hotovú a idem si robiť make-up. No a ja vlastne na make-up používam iba dve veci, ak som vám ukazovala, a to je tá riasenka od Essence I Love Extreme. Takže toto používam a iba labelo. Tak, to je všetko, čo zatiaľ sa idem namaľovať. Tak, riasenku už mám. A neviem, či to až tak vidno, ale mám ju. A idem si dať teda to labelo. Tak, už mám aj labelo. Ja mám takéto červené. A to vlastne je z make-upu všetko. No a keďže sú Vianoce, tak samozrejme, že pijeme z vianočného pohára takýto čajík jahodový. A je to Santa, takže takto si vychutnávam. A takto by som sa aj predstavovala, aby boli Vianoce, by som pila iba z tohto pohára. Takže ja som sa chcela nakoniec vonku prejsť, pretože doma sa nudím. Takže takto kráčam, tu sú stromy a tam je cesta. Na z diaľky je vidno pekne Betlehem a ja sa chvíľku vrátim domov, pretože prší. Ale takto vyzerá náš Betlehem, lepšie je, keď svieti. Tak ja sa vracam domov už, pretože vonku začalo pršať. Tak neviem, či to až tak vidno, ale nie asi na moje bunde. Ale vonku extrémne prší. Čína a nechcem byť chorá, tak sa ponáhnem domov. Tak už idem domov. Už som pri bytovke. A idem niečo robiť doma. Neviem čo, ale čo idem robiť. Tento deň som urobila pre vás, aby ste mali pocit, že som s vami. Zajtra vo klase deň 8 bude ešte krajší moment. Do komentára mi napíšte, že čo by ste chceli mať vo vlogmase. Nezabudnite mi dať odber a like. Každý odber a like si cením. A bye bye, vidíme sa zajtra.